Ako dopadlo druhé kolo MMSR MX Open v Beloch? Poďme si to prejsť. Už v sobotu sme si dali krátku prechádzku po trati v Beloch a taktiež sme nahrali video z Insta360. Nech viete, do čoho ideme. Trať vyzerala super a po kropení to vyzeralo na naozaj dobré preteky. V nedeľu ráno sme si dali prvý tréning. Trať bola perfektná, začali sa robiť správne drážky. Cítil som, že dnes to bude konečne poriadna motokrosová trať. Na kvalifikáciu som sa tešil, trať už bola dosť vyjazdená. Pár rýchlych kôl sa mi podarilo, 8. miesto nebolo zlé, ale cítil som, že mám naviac. Čas sa mi už nepodarilo zlepšiť, vždy niečo tomu zabranilo. Ale pohoda, boli sme tam dosť natlačení. Prvá finálová jazda, cieľ bolo 5., 6. alebo 7. miesto. No, štart sa mi moc nevydaril a k tomu všetkému prišla tá púštna búrka. Prachu bolo neskutočne, miestami som skoro nič nevidel. Usporiadatelia to s polievaním asi trošku podcenili. A k tomu ten môj super štart, no nakoniec som to nejako dokružil na 8. mieste. Do druhej finálovej jazdy som skúsil inú štartovaciu taktiku, dať sa úplne na kraj dovnútra. Ale ani to nebolo ideálne. Našťastie trať poľali, takže to bolo o dosť lepšie. Prvé kola opatrne, pár jazdcov som predbehol, ale cítil som, že mi chýba rýchlosť. Proste to viac nešlo. Nakoniec z toho bolo 9. miesto. S týmto závodom som v podstate spokojný už len kvôli tomu, že som nespadol, motorka vydržala a odjazdil som obe jazdy. To sa mi predchádzajúce závody nepodarilo. O výsledku radšej pomlčíme, celkovo 9. miesto. Ale viem, na čo musím pracovať, je toho dosť čo zlepšovať. Už to chce len nájsť ten čas na to zlepšiť. Ďakujem všetkým, ktorí ste prišli za mnou ma podporiť, odfotiť sa alebo po nálepky. A najväčšia vďaka patrí rodine, sestre a priateľke za ich podporu. Už 1. maja nás čaká tradičný závod na Mijave. Takže ak máš čas a chuť, príď ma podporiť, pofotiť sa alebo si zobrať nejaké nálepky. Vidíme sa tam.